Rodičia postihnutých detí to majú v našej spoločnosti ťažké. Dávky od štátu sú nízke, integrácia ich detí prebieha veľmi pomaly a na ulici od nich častokrát okolo idúci odvrátia pohľad alebo sa naopak rozhorčene prizerajú, čo ich dieťa vystrája. Toto veľmi dôverne poznajú rodičia autistických detí. Niekoľko z nich sa stretlo v Piešťanoch. Takýto pobyt, kde môžu byť so svojím dieťaťom bez obáv z reakcií okolia, je pre nich doslova sviatkom. Monikin syn Martin má 6 rokov. Autizmus mu diagnostikovali ako 3-ročnému. Tu sa tí ľudia ináč na to pozerajú. Keď to dieťa plače alebo sa hodí o zem, tak si nás tak nevšímajú ako na ulici. Maťko! 20-ročný Marek je tzv. Vysokofunkčný autista. Po skončení základnej školy nastúpil minulý rok do tzv. Praktickej školy pre autistov. Učia sa praktické veci, varenie, samoobslužné činnosti. Marek má fenomenálnu pamäť. Keď mu poviete svoje krstné meno, povie vám, kedy máte meniny. Ja sa volám Veronika. Veronika ste. 4. februára. To je pravda. Áno. Pre niektoré rodiny bol tento pobyt vôbec prvou príležitosťou dostať sa so svojimi deťmi preč z domu. Pani Marcela sa s manželom stará o 2 postihnutých synov. Za 23 rokov okrem nemocníc je toto prvé stretnutie, kde som s rodičmi, ktorí majú podobný problém. Práve stretávanie sa rodičov postihnutých detí môže navzájom veľmi pomôcť. O rodičov takýchto detí sa totiž nikto nezaujíma. Rodič na seba nemyslí vôbec, myslí len na to dieťa a dokonca aj my odborníci rečíme len to dieťa a na tých rodičov zabúdame. Pritom oni to majú častokrát ťažšie ako ich deti. Dieťa nerieši, či je alebo nie je autista, ale rodič s týmto vedomím žije neustále a stará sa o svoje dieťa 24 hodín denne. Ísť do obchodu, ísť do práce sú úplne bežné veci, ktoré tieto rodiny vôbec nemajú, lebo neustále ich dieťa je doslova zavesené na nich. Veronika Tótová, televízia Joj. A to je z dnešných prvých novín všetko. Teším sa na vás opäť zajtra v prvých novinách. Dovidenia.